Takže, milí poslucháči, pozdravujem vás TV Čáčov, teda stanica TV Čáčov a ja, Vlado Bach, vás pozdravujem a môžem vám oznámiť, že dneska som teda dobre docestoval aj vlakem, jak sa povedá, Šaštín Straže. Chcel som ísť do Kútu, ale tam opravovali vlastne kolaje, tak sa nedalo. Tak som potom jel do Trnavy a z Trnavy potom domov. A môžem vám oznámiť jednu vec, že toto bude moja taká práca, ktorú budem vykonávať proste. Nebude to platené, nebude to ako platené dvakrát do týždňa, možno 2 razy, 3 razy do týždňa, ak sa bude chcieť. Budem robiť takého tajného policajta. Proste tajný policajt, budem vo vlakoch, železničná spoločnosť Slovensko, budem mať napísané a budem taká tajná polícia, dohľadať na to, kde sa robia výtržnosti a vlastne aj v autobusoch, MHDčkách, v Senici budem jazdiť a budem taký tajný policajt, taký tajný proste pomocník a keď sa bude niečo dít v autobusi, tak zvihnem môj tlačítkový telefón, čiže tento tlačítkový telefón, ktorý mám, chytím a zavolám hneď štátnu políciu alebo mestskú políciu v MHDčke a vo vlaku zelených a tak ďalej a ďalej. Takže uvidíte ma niekedy 2-krát do týždňa alebo 3-krát do týždňa, 1-krát, jak sa mi bude proste chcieť, vycestujem a po prípade vy, ktorí budete chcieť, môžete sa so mnou aj odfotiť. Kto prispieje, kto neprispieje, ale toto mňa bude tak naplňať. Proste nejsem vyučený, ale budem toto robiť pro ľudí, aj starším ľuďom, pomáhať do vlaku, keby sa dalo. Takže takéto niečo, aspoň po Trnavu, alebo teda po Kúty, jak sa bude dať. A keď pôjdem niekde ďalej, tak si niekoho ze sebou zeberiem samozrejme, lebo v Trnave tam už sú tí podchody, schody, takže tam bych nemohol tak, ale ve vlaku samozrejme budem sedieť a budem dávať pozor, co jak. Takže máte sa na to tešiť vy, ktorí robíte výtržnosti, niekedy, ktorí robia teda výtržnosti, samozrejme tí mladí a tak ďal. Takže toto budem dávať dohľad na to, co, jak a ďalej. Takže nečakanie mňa uvidíte buď ve vlaku, alebo mňa uvidíte v MHDčke, do Senice, alebo v linkovom autobuse niekedy, keď niekde pojedem. Takže takúto prácu, ktorá možno, že je aj neplatená, ale samozrejme môže sa stať, že dojde sa niekto odfotiť, takže kto bude chcieť prispieť, tak prispieje, ne, to už je jedno, ale budeme to tak naplňať a bude to moja taká šikovná práca. No, takže keď iná práca není, tak aspoň taká, jaká bude. Vopred pekne ďakujem, toto som vám chcel oznámiť a verím, že sa ľudia aj zasmejú, že bude aj sranda a tak ďalej a ďalej, že bude medzi ľuďma, medzi nejakýma zvírencama, že furt stále kúkať filmy a toto, hento a toto nebude tak naplňať a toto bude pro mňa proste taká zábava, hoci to bude také neplatené, nuž ale aspoň mi uteče čas a v rámci slušnosti sa aj s ľuďma porozprávam a tak ďalej a ďalej. To bude všetko. Vopred pekne ďakujem a toto je môj úmysel a verím, že sa tento môj úmysel aj splní. Takže tajný policajt spoločnosti Slovensko vlaky, aj autobusy, či už MHDčka alebo linkové. Dovidenia, do počutia, majte sa dobre. Takže takto.